Vyšvetlím vám, jak sa pošílajú správy. No. Ja už, Zivko moja, ja už na správy nepatrím. Mne už nič nezaujíma. No tak keď si gazeta kúkaj, bo keď si fúknem zľavu, tak sa bude zaujímať aj správu. No. Co tam píšu? Apko, ja týždne kúkam, ale teraz kúkam. Už ticho buď sa ešte sústredce. No. No, Kliknem na správy. spravím, hej? Nespravím. Správy. Odoslať. No. Poslať. Ďalej. Ole, dach to klopal, idú otvoriť. Apo, to nikto neklopal, to je počítač, rozumíte? Počítač Tak klopal. tu je napísané, že... Ale ďalej. dávajte pozor, bo ešte nikde nedostaneme. Nebudem to 100 raz A tak vyšvetľovať. chceš ísť? Nechcem ísť nikde. Aha. Tu do kolónky komu napíšeme komu. Rozumíte? Napíšeš komu? Tam píš Hej. K, O... Ale to nie tak, ako adresu dajakú napíšeme, no. No A nie, napíš adresa. Každý naj sebe rozdúma, spolu napíšeme, že komu a naraz to pošleme. To aj ešte musí naraz, bo še môže ešte rozdrobiť a si pretečie cez prsty.